Dobrý deň, priatelia. Opäť sa vám ozývam s videom a chcel by som upozorniť na jednu vec. Ak sa chystáte tzv. Vyhliadkovým vláčikom na dni mesta, tak sa možno prekvapíte, lebo je už teraz spoplatnený. Aj vám poviem, koľko budete platiť. Vláčik, trasa vyhliadkovej jazdy na dni mesta, ulica Doktora Herca, radnica Synagóga, Mestský park, námestie a naspäť. To je neskutočné. Až tak veľa, to sme nečakali, fakt. A ideme ďalej. Deti, vyhliadková jazda vláčikom po meste. A teraz pozorne sledujte. Aby ste nemysleli, tí, čo sú proti. Deti do 6 rokov zdarma, áno. Deti do 15 rokov euro 50 a nad 15 rokov a dospelí 2 euro. To už fakt, do akých výšin sme vystrelili, to neviem. Dôchodcovia od 60 rokov a ZTP ľudia zdarma. A držitelia zlatej, diamantovej, janského plakety a podobne zdarma, áno. Alebo ceny predplatné predložia deti do 15 rokov 50 centov a deti a nad 15 rokov dospelí 1 euro. Ale o čo tu ja teraz hovorím? Priatelia, na oficiálnom plagáte nemáte písané, že vôbec je vstupné. Sprieborné podujatie na oficiálnom, o to tu ide. Oficiálne mesto zverejnilo len vláčik 22.8., 23.8., 10.13.00 od 14 do 19 vyhliadku jazdy so zastávkami po meste Lučenec. Ale není tu písané, že je spoplatnený. Vôbec nie je písané, že je spoplatnený, ale že vôbec. A hľa, keď pozrete na stránku mesta Lučenec, tak vám hneď vylezie vláčik s poplatnenými s cenami. Takže potom, o čo tu vôbec teraz kráča? Povedzte mi. Toto fakt nemá chybu. A pozrieme si z roku 2021, keď stále všetci hovoria, že vláčik nebol spoplatnený, že ľuďom sa to páčilo. Áno, máme tu hodovanie z roku 2021 a tu bol vláčik, rozpakuje pódium, tu bol vláčik, EU vláčik, vyhliadku jazdy a zastávkou po meste Lučenec, to bolo vstup zdarma. Takže o čom tu rozprávame, keď ľudia hovoria, že stále bol spoplatnený? Vláčik nebol stále spoplatnený, alebo vôbec nebol spoplatnený, takže EU vláčik nebol v roku 2021 spoplatnený. Sme v roku 2025 a dokonca sa ešte bude toľkoto platiť za jazdu vláčikom. Je to podľa mňa na hlavu padnuté pýtať si pre deti. Alebo to je už také, čo sa človek tu nedozvie, to je čistá katastrofa. Za vláčik mestom, ktorý má byť pre deti, bude spoplatnený aj pre dospelých. Ešte raz vám to vysvetlím a vám to aj poviem. Vláčik deti do 6 rokov zadarmo. Áno, do 6 rokov. Ale už dospelejšie deti. Deti do 15 rokov 2 euro. To už aký má zmysel, povedzte mi. Ten EU vláčik, alebo ten, ako nazývajú vláčik, by mal jazdiť podľa mňa zadarmo. Nie ešte si pýta za to peniaze pre Boha. Dnes vedenie mesta, konečne pozrite sa už aj na iné mesta, ako to inde chodí. Už sa pozrite už konečne. Nie je stále pýtať si peniaze od tých ľudí. Veď to je neskutočné, nehorázne, čo robíte už. Pýtať si za vláčik, čo má byť vyhliadková cesta, má byť mestom, to má byť spoplatnené. To je na hlavu padnuté, po prvé. A po druhé, moja výzva pani primátorke Pivkovej stále platí. Vyzývam ju do debaty, na radnicu, alebo neviem, kľudne aj za účasti lokálnych médií. Ale toto ma teraz dožralo a vytočilo. Vláčik bude spoplatnený. Čistá katastrofa, priatelia. Dni mesta, toto nie sú dni mesta, toto je hľadovanie, nie hodovanie. Treba si už konečne uvedomiť a vymeniť vedenie mesta. Najbližšie voľby, keď budú Lučenčania, pekne k voľbám, lebo naozaj toto už presahuje všetko. Katastrofa. Som z toho rozhorčený, normálne.